apríli v roku 2011 bol v Žarnovickom mesačníku uverejnený článok pod nadpisom Hektický mesiac v mestskej knižnici. Prečo taký úvod? Nuž jednoducho preto, že od začiatku marca, mesiaca knihy, navštevovali Žarnovickú knižnicu postupne jedna trieda, dve triedy, ale vystriedalo sa tam za deň aj 6 tried materských alebo základných škôl v meste. Základná škola na ulici Fraňa Kráľa vyhlásila k tomu medzitriednu súťaž v čítaní. Jednotlivé triedy a školy si navzájom, ale aj pre verejnosť predvádzali ešte divadielka. Tradičným vyvrcholením mesiaca knihy je vyhlasovanie kráľov čitateľov za predchádzajúci rok. Zaujalo to aj televíziu Panoráma a pripravila pre vás záznam z tejto akcie. Cenu kráľa čitateľov za rok 2010. Zdalo by sa, že možno by to mala byť cena za nejaký výtvarný obraz alebo dielo, ktoré je tu za nami, ale nie je to tak. Rozhodli sme sa sem vobchať našim susedom, s ktorými susedíme v jednej budove, ale bude to mať trošku iný ráz, ako keď to bývalo v knižnici. Takže ešte raz mi dovolte, aby som vás privítala a poprosím aj našich teda susedov, kolegov z základnej umeleckej školy o hudobné čitielko. Žarnovická knižnica má svoju históriu písanú od roku 1903, keď vtedajšia obecná rada súhlasila so zriadením obecnej knižnice. Za uplynulých 108 rokov prešla rôznymi zmenami až do dnešnej podoby. V terajších priestoroch na poschodí v kultúrnom dome sídli od roku 2000. V súčasnosti, keď sa to možno niekomu nezdá, je to moderná inštitúcia s autorizovaným spracovaním fondu a tiež automatizovaným výpožičným procesom. Avšak kniha ako taká ani za tých viac ako 100 rokov nestratila svoje miesto v živote človeka. Čitatelia si vypožičali 15 511 knižničných jednotiek. Do fondu knižnice pribudlo 72 nových titulov, a veríme, že v tomto roku bude oveľa viac. Celkový fond knižnice tvorí v súčasnosti 11 222 kníh,
detskom, náučnom i oddelení pre dospelých. Knižnica v spolupráci so školami a materskými školami v meste pripravuje pre svojich čitateľov z radov školskej mládeže hodiny informatickej výchovy, kvízy, exkurzie, hlasné čítanie. Pre našich občanov starších ako 65 rokov od minulého roku ponúkame zvýhodnené členstvo. Našou snahou je, aby služby knižnice vždy využívalo čo najviac používateľov, aby si každý našiel niečo pre seba a strávil tak svoj voľný čas v mysluplne. Tomu už len treba spoločne si zaželať veľa dobrých a nových kníh, veď knižný trh je naozaj bohatý. A ako som už aj spomenul, veríme, že v tomto roku do našej knižnice pribudne viacej kníh, ako to bolo v minulom roku. Mestská knižnica v Žarnovici patrí v súčasnosti pod oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a sídli vo vynovených priestoroch v kultúrnom dome. Od roku 2007 vyhodnocuje súťaž o kráľa čitateľov. V roku 2011 sa tak stalo 24. marca v obradnej sieni mesta v Dolnom Kaštieli, kde bola práve inštalovaná výstava výtvarných prác základnej umeleckej školy nazvaná Učiteľ žiak. Slávnosť uviedla a návštevníkov ňou sprevádzala dlhoročná vedúca knižnice Anna Oslancová. Vedúci oddelenia kultúry, mládeže a športu Mestského úradu inžinier Jozef Piecka priblížil vznik a poslanie Žarnovickej knižnice. Akciu obohatili svojimi hudobnými vystúpeniami žiaci základnej umeleckej školy. Kráľmi, lepšie povedané kráľovnami čitateľov za rok 2010 sa stali v kategórii detí do 15 rokov Mária Kováčová zo základnej školy Andreja Kmeťa a v kategórii dospelých Zita Taligová. Mária Kováčová získala titul tretíkrát po sebe. Zita Taligová bola ocenená za 210 knižných výpožičiek v priebehu predchádzajúceho roka. Kráľovné čitateľov boli odmenené knihami, diplomami a kvetmi. Podpísali sa do pamätnej knihy mesta a pripili si detským šampanským. Ešte som bavila povedať, že to je žiačka základnej školy Andreja Kmeťa. Môj dospelý, tento titul získala pani Zita Taligová, ktorá si za rok 2010 požičala 210 kníh. Je to naša nová čitateľka, o to je viac nás teší, že rovno získala titul kráľa čitateľov za rok 2010. Poprosím pani Taligová, nech sa páči. Ďakujem. Ďakujem. No, hádam, budem ešte. Poprosím vás zapísať sa do pamätnej knihy. Ďakujem. Poprosím vás ešte. A poprosím vás, keby sme si na záver spravili taký malý prípitok. Takže vám ďakujem pekne a poprosím vás o tom prípitku. Takže dovolte ešte raz teda úplne na záver, aby sme si pripili týmto detským alebo nealkoholickým šampanským na to, aby takých čitateľov, ako také čitateľky, ako ste vy, aby ich bolo čo najviacej v Žarnovici, aby Žarnovická knižnica mala čím ďalej viac knižných titulov, aj nových. Samozrejme, aby sme sa aj budúceho roku, možno v iných kategóriách, dožili zdraví a radosti. Na zdravie.
Mladá, ale prebehne. No, môže byť. Nikto nebude vedieť, že to bude.